O tichu v nebi. Dnes sa celá naša škola ponorila do ticha. Výzvou dňa bolo spoznať, čo sa so mnou deje, keď všetko okolo zmlkne a keď aj ja sám zmlknem. Ráno na veľkom openingu pri stretnutí tried pred tichom položil Miro otázku, kde všade už deti ticho počuli. Všetky odpovede boli super, no jedna ma prekvapila. Dievčatko z mojej triedy povedalo, že ticho môžeme počuť v nebi. Nedalo mi to a keď sme sa presunuli do triedy, tak som sa jej na to opýtala. Ona na mňa pozerala tými svojimi skúmavými očami, či to myslím vážne, a potom mi povedala: Ľubka, ale v nebi je naozaj ticho. Už tu zažívame veľa zážitkov, ktoré sa nedajú vyjadriť slovami. Sú také krásne ako objatia od mamy, láska, spoločná práca na niečom, alebo tak. Vtedy si spolu rozumieme bez slov. Je to, ako by sme sa rozprávali, hoci neprehovoríme slovo. A ja si myslím, že aj v nebi je to tak. Cez krík, či hluk, či zmätok, ktorý by čo len trochu pripomínal to, čo máme každý deň tu, by sme nepočuli, ako sa naše duše rozprávajú. A čo je horšie, nepočuli by sme ani sami seba. Preto viem, že v nebi je ticho. Ono tam musí byť, aby sme mohli byť všetci spolu spojení aj so sebou, aj navzájom, aj s Bohom a aby sme mohli počuť, ako sa nám duše smejú. Ostala som ticho. Naozaj neviem, kde na to tie malé deti chodia. No dnes pokračujem vo svojom tichu aj po skončení toho školského dvojhodinového. Rozhodla som sa, že sa pokúsim zacítiť to spojenie s ostatnými a snáď sa mi aj podarí počuť, ako sa moja duša smeje. Prezradím vám potom, čo ju robím šťastnou, lebo hoci to tuším, fakt je, že v tomto bežnom zhone a hluku života sa akosi zabúdam vypočuť. Prajem nám všetkým, aby sme si vedeli navzájom darovať časť neba aj tu na zemi, aby sme sa dokázali vypočuť, stíchnuť, prepojiť a spoznať, čo nám naše duše šepkajú. Krásnu veľkú noc, Ľuba.